Ahojte ľudia, dnes natočíme nové videjko Roblox. Akože myslím to vážne a počkajte. No a bude to Brookhaven. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a môžeme ísť na to. Takže schválne do komentárov mi napíšte, akú hru by ste chceli na budúce. Zahráme si Brookhaven, to je tu, je tam. A sme v Brookhavene. Ja viem, vyzerám divne, ale v Brookhavene vyzerám, neviem ako, už som sa povedala. No a sme v Brookhaven, nie? Čo sa to stalo? No ja som zabudla. Ja som chcela za seba urobiť predsa tú Rumi, hej. No skúsim nájsť jej oblečenie. Nepodarí sa mi to. No dám si kraťase, hej. Dnes ideme vyprenkovať nejakého typečka. Dúfam, že sa to podarí, pretože ja rada prenkujem typkov. Takže ich ideme vyprenkovať. Si sa pamätali, s kým sa nemajú zahrávať na budúce. Toto tričko, tie gate sú pekné. A tam si iné gače. No toto by malo byť v pohode, akože. No. Zmenila som názor na to tričko. No a už iba vlasy. No a tu môžeme vybrať vlasy. No. Aby to vás začalo ľudí, tak začneme. Ideme si vyberať najprv. Čím sa tam odvezieme? No určite toto auto vyzerá hrozne. No a dáme si toto auto. Ej, ideme si. To je moje auto, nejaký typeček. Neviem, nejaký bezdomovec asi bol. Ideme. Ten dom. Tam tá typka, vidíte tam? Myslím, ten tam dom. Vidíte ten dom? Ten je vážne krásny. Ja neviem, či ten má dobrý dom, ale skúsim si ho spawnúť. Schválne do komentárov mi napíšte, aký dom by ste si vybrali byť mnou. No 20 nebudem mať barák. No, ideme vyberať dom. Tento. Počkajte. Bola som sa len napiť, viete? A môžeme pokračovať.
No a keďže som vždycky prijala tie hviezdičkové domy, tak si musím zarobiť Robuxy, hej, ale ja Robuxy nemám. Tento dom je perfektný, len nemám Robuxy. Aha, tento dom je krásny. Tento dom je perfektný. Tento dom si necháme, ideme zaparkovať. Auto, ale chcem zamknúť. OK. Auto zamknuté. No, auto bude zamknuté vždy. No a idem do svojho domčeku. Schválne mi napíšte do komentárov, či sa vám páčilo toto videjko. Tu necháme zapnutú telku, len prepneme, na čo to chceme. Nie, áno, toto. No a ideme sa pozrieť sem napríklad. Toto je docela vkusné. Najprv som urobila taký speed a neviem ako. Znovu ten speedák. Ako to? Tu máme speediak. Ďalšie záchody. Toto je úplný vkus. Toalety, kde ťa každý typeček odhalí. Ideme sa pozrieť, kto mi zase zvoní. To mi nedá pokoja. Cez víkend. Čo chceš, malička? Ale. Ako to? Mám nápad, počkajte. Zahráme si inú hru, lebo tu nás otravujú. Napríklad Livetopiu. Videli ste, čo tí spravili? Oni sa chceli vlútať do mojho domu, akože fakt neslušné. Vtedy, keď si ja odpočívam a prezerám dom. Tak na budúce pôjdem asi veľmi ďaleko bývať. Hej, čo sa nespavneš? Ja som dlho nehral Livetopu. No spavni sa! No, už som tu. Toto je pre Mimina. Kúkajte to To je vážne prekotené, hej. Ideme na motorku. Drž, speed. Motorka je rýchla, nie pomalá. Však chod, ty speed motorka. Speed motorka, to je speed motorka, nie je midr motor. Akože mydlím si ruky, nie? Tu strašne svieti slnko, ak sa mi dotieňa. Ach, bože, to veľmi. Ne, tu som chcel mať dom. To čo je za dom? Ja aj tento dom poznám. Seklo sa to. Pomôžte mi, ja som sa sekla. Ježišmaria, už to v poriadku. Niekto si tam práve spavnul domček. Asi niekto spavnul. Ja mám... Čo to je? Čo toto je za dom? What? Toto je dobrý, ale dom. Čo je toto za dom? To myslím vážne. Čo má toto byť? Ja vážne nechápem, ale toto je vážne cool.
si môžeš zažnúť, kámo. Toto je dobrý ale dom. Tu máš ďalšie dvere. Toto má byť výťah. Kámo, ale toto je luxus. Už môžeme ísť iba dole. Nice. Môžeme ísť ešte hore, ale dole poschodí. No úplne celé som to nepreskúmala tu dole. OK, tá obývačka je docela vkusná, hej. Čo je v týchto dverách? Aha, kúpeľňa. Aha, to je východ. Ideme na 3. poschodie. Dúfam, že nebude aj 4. Ja nechcem veľký dom. Čo v týchto dverách? Jaj, to je izba s telkou. Ono to má 3 poschodia. Toto má bazén. Ne. To máš... Ty môžeš mať helikoptér. Helikopter. Parakopter. Save me, chcem ísť hore. Otoč sa a poď. Toto bolo hrozné, ale... Oh my god! Toto je ale za Robuxy, niekto má Robuxy. Niekto má ale šťastie. Ale nevidím to taký dom, takže niekto si... Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. A zase na budúce. Ahojte.